Deň dobrí ľudia, teda dobrý deň. Dneska ideme hrať Fonko s skoro celým krúom. Takže máme tu Bublokvás, nevšimáte sa, ako máme na prezivku. Dádo Frajeris, Chill Guy a ten Pumpkin. To výborné. Ukážte, čo je šope, no tak to už asi nestihneme. Ale ideme hlavne ten Battle Royale. Možno sa to video nedonahráme, lebo mám málo úložiska, tak možno ho budem musieť zeditovať a to sa mi nechce, ľudia. To sa mi nechce. Poďme si petardy brosky a jedu na korytnicu. Čiže keď zdochlím, tu fajťa zdochlím. Dorite! Jej! Aha, kamo, čo robíš? Hej! To moc sus. Máme ten istý emote. Učarky, lavine, lanonino. A teraz prestal. Ideme na korytnačku. Dobre, tak ja budem vyskakovať. Dám si môj úchvatný otrasne padák. Dobre, tak už sme skoro pristali. Ak vidím, tak tam sú už nejaký Davide Bro 2015. Kámo, ty by si ešte nemal hrať Fonko. Si 2015. Však Fortnite je o 12, ne? Ja, to sú medzinárodka. Medzinárodka, tie FNCS, či čo to je. Ktoré sa skoro ani nedajú vyhrať. Tam ty kokos kliks na vás naskočí zozadu a ste v riti. Kamo, reálne, že tá najhoršia zbraň, aká sa dá existovať, som mi musela padnúť z tej česty, hej? Dobre, tu máme holot výstrel, ale ja to neviem. S tým, to je hrozné. To je jeden z najhorších zbraní. Na čo ti budeš granatomet, brovský? Na čo? Dobre. Snajpa aspoň. Počkaj. Jak na mňa henty začnú huliť zozadu, tak som rip. Ale idem nahuliť na tohto typka. Hej? Ty ideš strieľať? Ty Luke Skywalker? Či počkej, to bol, kto to nebol Luke Skywalker, čo? To nebol Luke. Ale Explotl je aj tak lepší vo Fonku. Jak Luke Skywalker. Lebo Luke Skywalker je dobrý iba v porazení Vadera. Ničom iným. Ničom iným teda, tak. Ja som Čech. Kde sa to? A tak. Počkajte, vy priateľský, či čo chcel? Prosky, budem priateľský s tebou. Budem. Nezabijem ťa. A tak ty teraz po mne ideš huliť, čo? Keď sa s vami byť s tebou priateľský, ty z toho chvíľa, čo po mne tu huliš? Ja mám že 2 náboje do toho. No nic. Dobre. Vidím, že tu je typek. Si teda dobre verím, lebo som tu videl také tie kroky, akože. Niekto má Mask Downs. Kde tam Hopeful Heights. A vidíte to? Takže už 2. Aha. Jeden Alpha Guard zničený. Tak. A tak sa to vyplatí s Alpha Guardami. Tak to zničíme na goldy. Lebo my máme dosť málo. Prečo nie? Je to len Fonko. Žiadny Fonko Pop. Tu si otvoríme. Počkaj, to je rýchlejšie, keď ho ničíme. Tak, výborne. Alarm už by si mohol aj zhasnúť, lebo ťa zničím. Poď sa, jak sa ničí alarm. Dobre, tak sa ničí alarm. No jo, pozrite sa, jak je ten krúžok ďaleko odo mňa. No nic. No ni.
Neviem, na čo si tam vyznačil 6, ale sú dosť ďaleko odo mňa. A to je mi užiť. O nic. Ideme na túto farmu, tu proste vždycky strieľajú boti, idem zaflexiť. Čiže viem mať veľa kilov. Túto bubluku vlastne niekto ide zabiť. Vlastne len tak to ubral, ja neviem. Dobre, takže tu už vidím, že tu sa asi strieľalo. No jo, proste, tu sa strieľalo. Goldy mu vyžereme. Ten jeden typek, čo to tu prežil. Co to je? Prosím, kto by to tu nechal? Teraz si to dám namiesto SMGčka. Let's go, ja som našiel. Legendary SMG? Petardy? To kto by tu nechal? To je nejaký tupec, že nevie používať SMGčko. To som ja teda určite není. Dobre, teraz tu budeme fajtiť proti nejakomu typovi asi. Ale neviem, mne tá zdohliená zmizla. Čo sa ma bojíš? Som vystrelil že jednu strelu do snajpky a typek sa si zlápol. No nic. Ja prečo neviem, čo to teraz tam vyznačili? Počkaj, aké hovno. Jaj, no jo. Radšej keby som bol vami, by som išiel do krúžku, no. Tuto máme takého typka, ktorý nám spadol z auta. Chill guy. Kidol si z auta. Jo. Ten pumpkin! Blok vás! Ten pumpkin! Blok vás! Dobre, tak teraz ideme do krúžku. Tu sa maximálne vystrieľa. Neviem, ja si asi v mobile budem musieť uvoľniť priestor, aby som sa natáčať ako veľké videá obrovský, no jo. A tu sa hulí, no jo. Petardy. Čo tu tanečku? A Peter Griffin. Ťus, zdochni. Ťus, zdochni. Ťus, zdохни, ťus, zdохни, ťus. Počkaj, teraz im to ja urobím. Dobre, ja som trošku zdrhol od Shougana X, lebo ma skoro zničil. Teraz musíme niečo rýchlo prebíjať. Vidím to tak, že za nami chce ísť medailonek, akože no. Idem ku crew. Lost. Dobre, to je jedno. Neviem spievať. Neviem, kto tu vidí tento tu. Z toho, aj keď ja sa pozriem na minimapku. Kde sa strieľa? A takže to není nič na strieľanie, dobre, ja tam... Tak to sa rebootuje. A to není to medailon rebootuje. Ja si letím po tie looty. XXX loots. Počkej, sticky granate launcher. A vidíte? Tak sa niečo typkoval. Teraz má pocit, že na mňa naskočí medailonek. A viete, aký je ten pocit. A je to uhorka. Zvlášť okurka, ktorá ma skoro zaboxovala. A je to sveťak. Ale brosky, čo stávaš? Co bojíš? Neboj sa až tak hrozne. Medailón. Joj, zóna dáva že dve.
To budem musieť poriadne, že nahilovať petardy, ale... Čo, 5? Počkaj, idem sa hilovať. Dobre, nemáme žiadne shieldy, ale ideme do kružku. Ja mám ale medailónek. To by takto tu musí mať mamutku. Tak to je Pilverín. No jo. Dun, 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 dun. To je Pilverín. Vidíte, sme dali win. A to znamená, kde mám ten emote? To znamená crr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